Som veľmi rada, že ste prijali naše pozvanie a že budete účastníkmi veľkého medzinárodného mikroprojektu Gens Una Sumus. 10. marca sa na pôde obchodnej akadémie v Čadci uskutočnil pracovný seminár mikroprojektu Gens Una Sumus, hra, ktorá spája národy. Slova Gens Una Sumus pochádzajú z latinčiny a znamenajú v preklade sme jedna rodina. Cieľom projektu je propagácia šachu v radoch študujúcej mládeže. Propagácia šachu už na školách je dnes vo svete úplne bežná. Šach z perštiny šach, kráľ, je strategická hra pre dvoch hráčov, o ktorej výsledku rozhodujú taktické, strategické a plánovacie schopnosti hráčov a tiež ich pozornosť a vnímavosť. Cieľom hry je dať superovi mat. Má v sebe prvky umenia, vedy a športu. Hrajú ju dvaja hráči podľa šachových pravidiel. Šach rozvíja logické myslenie a cvičí pamäť. Hrať možno proti človeku aj proti počítaču. Seminára sa zúčastnilo 75 študentov 9 stredných škôl v Čadci, zástupcovia Beskidskej šachovej školy, Liptovskej šachovej školy a šachového klubu Kajza Čadca. Bol to mikroprojekt, ktorý bol schválený v rámci projektov Českej a Slovenskej republiky 2017-2013. Veľmi sa teším, že tento projekt bol úspešný a že práve na našej škole dneska vlastne hostíme špičkových majstrov šachu, ako napríklad pána Bereziuka a ďalších, pána Jurčíka. Takže teším sa, že sa nám to podarilo. Stojíme pri šachovniciach preto, že dneska je vlastne tu na taký prednáškový deň a po obede budú mať možnosť mladí ľudia vidieť, hrať týchto veľmajstrov šach. Oni budú hrať šachy a vlastne dneska sme chceli nabudiť mladých ľudí, aby začali hrať šach, aby sa venovali šachu a takým hlavným cieľom tohto projektu je, aby sa šach dostal na stredné školy. Veľmi sa teším, že pozvanie prijali vlastne kolegovia a žiaci zo všetkých stredných škôl v rámci regiónu Kysuce. Máme tu dneska okolo 75 mladých ľudí a to znamená, že aj to potvrdzuje, že medzi školami existuje výborná spolupráca a verím, že spoločnými silami bude realizácia tohto projektu úspešná. V rámci uvedeného seminára v teoretickej časti boli odprednášané témy ako význam šachovej hry pre formovanie myslenia a chovanie dieťaťa, prínos šachovej hry na sebadisciplínu, koncentráciu, rozvoj pamäte, fantázie a abstraktného myslenia. Ďalšími témami bola symbióza šachovej hry a školského vyučovania a výuka šachu u predškolských detí. No, určite šach do škôl patrí, keď to bereme z pohľadu toho blízkeho okolia, tak napríklad Nemecko je známe tým, že má zavedený šach na školách. Takisto v Poľsku je to v súčasnosti bežná vec. Maďarsko je takisto známe, v Rakúsku sú takisto šachové školy a šach sa tam vlastne vyučuje ako nepovinný predmet. V poslednej dobe, za posledných 5 rokov je zaujímavé taká krajina, ktorá sa šachu nikdy nevenovala, Turecko. Tak v Turecku za posledných 5 rokov sa momentálne šachu venuje 3 milióny detí. Čože, a výsledky vlastne tej populácie sú tie, že tie deti sa svojím spôsobom učia rozmýšľať, učia sa predvídať to, čo vlastne môže nastať, aká životná situácia a vždy sa vedia správne rozhodnúť. V dnešní době rozjíždíme krásný projekt, kdy opravdu spolupracujeme v rámci už několika akcí. Teď tady proběhla osvěta šachu, co vlastně je to v rámci pojetí myšlení dětí a budeme to dál pokračovat dalšíma akcema, kdy uvidíme, kdy děti budou mezi sebou soutěžit, mezi kluby i mezi těmi školami, takže uvidíme děti tady z okolí Čadce, ze střední školy a také z okolí Frýdku Místku, kteří budou mít za možnost se spotkávat jak za šachovnici, tak i mimo ní a budou samozřejmě i mít možnost spolupracovať v dalších sférach. Je tento projekt na Slovensku, ale aj podľa vyjadrenia niektorých kompetentných v Čechách prvotina. Neuvažujete o čom si podobnom aj u vás? Áno, my teď tady rozjíždíme tento projekt, uvidíme, jakou to bude mít budoucnost a jak to bude samozřejmě mít těm zájem těch dětí. Zatím vidíme, že zájem je opravdu obrovský a jsme tím velmi potěšení a určitě nechceme tímto projektem skončit, ale chceme na to navázat dalším projektem, který bychom, dejme to, mohli udělat i na naší straně. V rámci výkladu zástupcovia šachových škôl a centra voľného času v Žiline odprezentovali svoju prácu a výsledky. V praktickej časti účastníci videli ukážku tréningu, prácu s počítačom a ukážku hry na elektronickej šachovnici s prenosom na projekčnú plochu, keď sa stretli za šachovnicou Sergej Bereziuk, medzinárodný šachový majster,
a majster Slovenska a medzinárodný majster Marian Jurčík, hráč Kajzičaca. Ako sa vám hrálo s hráčom Kajzičaca, pánom Jurčíkom? No, s Jurčíkom to bolo ťažké. My spolu hrajeme za Kajzičacu extra lihu, kamarádime a hrajeme veľa sezón. No, on je mladý majster Slovenska, ambiciózny. Ja spíš už bral to akoby kamarádsky, no on miel väčší vôľu vyhrať a vyhral. V čom vidíte možnosti rozširovanie členskej základne a zvyšovaniu záujmu o šachový šport v tomto kizuckom regióne? Môj názor, že to šachy majú tú výhodu, že šachy môžete začať trénovať a hrať v materských školkách. A v podstate tie základné pravidlá nenatolik složité, že by nešlo to ovládnuť. Proto ja myslím, že rozjet od materských školek a pak pokračovať na základných školách je to celkem jednoduchá cesta a ona zaistí tú najväčšiu základnu, ktorá môže byť na Slovensku. V rámci stretnutia si v pracovnej riaditeľky obchodnej akadémie pani Kováčovej lektori, tréneri a zástupcovia šachového športu vymenili praktické skúsenosti z budovania členskej základne na tému, ako zbudiť záujem o túto kráľovskú hru už na základných školách a v škôlkach. Ako vyústenie tohto snaženia vznikol zámer vybudovať na pôde obchodnej akadémie Centrum šachu pre stredoškolskú mládež. Dnešné stretnutie je, hádam, prelomovým medzníkom v histórii šachu na území Čace, ale aj Kysúc, lebo sa pokračuje v tradícii, ktoré začalo gymnázium Čaca a chceme dostať šach do všetkých stredných škôl a podpora samospráv a škôl pri tomto je veľmi vítaná a veľmi prospešná. Do budúcnosti plánujeme vytvoriť a podporovať podmienky tak, aby deti sa mohli stretávať v školách, aby mohli sa rozvíjať šachmi, lebo šachy im prinesú výhodu pre nich samých, ale aj sú výbornou prekážkou preto, aby sa nevenovali negatívnym aktivitám a chceme podporiť učiteľov, aby mali vytvorené podmienky tak, aby mohli sa deťom a šachom venovať. Na záver podujatia si účastníci seminára zahrali s veľmajstrami Sergejom Bereziukom a Marianom Jurčíkom simultánnu šachovú partiu. Študentov sme sa opýtali, ako sa im páčilo na prednáške. Učitelia nás oznámili, že kto vie dobre hrať šach, tak môže ísť s nami zahrať. A ako sa ti páči toto podujatie? Mohlo by to byť aj častejšie. A... Ako si sa dostal k šachu? Dedo ma to naučil tak 2-3 roky dozadu hrať a potom sme hrávali postupne, tak som sa učil. A... Ako sa ti darí? Zúčastňuješ sa nejakých súťaží? Ešte nie. Čo plánuješ so šachmi do budúcna? Chcem tak viac sa to naučiť hrať a hrávať tak ako proti školám. Ako sa ti páči úroveň dnešného podujatia? Výborné. Ako dlho sa venuješ šachom? Tak teraz už nehrávam, ale keď som bola malá, tak od 4 rokov. Ako si sa dostala k šachom? Môj otec trénuje šach, má v Kysúci klub. O tento šport sa dlhoročne zaujíma a podporuje ho Pavol Holeštiak, riaditeľ úradu Žilinského samosprávneho kraja. Keďže mám ku šachu blízko, tak podarilo sa nám získať projekt a cezhraničný partner tohto projektu, ktorým je naozaj špičková škola, Beskidská šachová škola Svetku Mistku, ktorá je vlastne jednotka v Českej republike. Vedie ju Sergej Bereziuk, medzinárodný majster, ktorý je vlastne šéf-trenér Českej štátnej reprezentácie, ktorý tu je, ktorý aktívne pomáha. Máme tu medzinárodných majstrov ako Mariana Jurčíka, máme tu kopec fidemajstrov, naozaj ľudí, ktorí patria na Slovensku špičke, či už v detskom, mládežníckom, ale v seniorskom šachu. Je to o tom, aby naozaj mladí ľudia mali možnosť aj takto možno cibriť svoju myseľ, logiku, pamäť. Oveľa ľahšie sa im potom bude pristupovať biológii, matematike, fyzike, ale aj ďalším predmetom, ktoré jednoducho využijú. Bežne na školách, či už materských, základných alebo stredných, toto funguje na Liptove, ako som spomínal, vo Fridku Mistku, ale v ďalších mestách na Slovensku, v Poľsku, v Česku a tak ďalej. Myslím si, že je to veľmi dobrý začiatok a chceme v ňom určite pokračovať.